záhradkári, terasári a balkonári, ale aj tí, ktorých baví pestovanie. Medzi nami záhradkármi. To je osvedčená záhradkárska talk show Aleny Klíčovej s jej hostiami. Od záhradkárov pre záhradkárov. Každú sobotu od 10:00 v premiére a vo štvrtok od 18:00 v repríze na frekvenciách rádia Best FM. Dobrý deň, milí poslucháči. Vítam vás pri počúvaní našej dnešnej relácie Medzi nami záhradkármi. Dnešným naším hosťom je inžinier Eduard Jakubek, predseda Slovenského zväzu záhradkárov. Je aktívny záhradkár, ktorého čítate v časopisoch, vidíte ho v relácii Nová záhrada v televízii, ale aj v rôznych videách a máte možnosť ho stretnúť aj na výstavách. Eduard Jakubek je človek, ktorý rád a dobre poradí. Edko, vítaj medzi nami záhradkármi. Ďakujem pekne a pekný deň všetkým. V minulom dieli sme sa rozprávali o reze ovocných drevín. Vy, ktorí ste tento diel nestihli, máte možnosť si ho nájsť na www.medzinamizáhradkarmi.sk, ako aj všetky ostatné odvysielané rozhovory. Edko, ja vždy, keď ti zavolám, kedykoľvek, či je to ráno, na obed, večer, alebo či je to v januári, v auguste alebo v decembri, tak mi povieš, že si v záhrade. Edko, čo tam celý ten rok robíš? Tak je to môj život. Ja mám tak budík nastavený na tú 4:30 a ako náhle slnečko vyjde, tak vždycky som v záhradách. A nielen v Prešove, odkiaľ pochádzam, ale aj v Bratislave, aj v Trenčíne, aj v Banskej Bystrici. A je tam stále čo robiť. A proste tá energia, ktorú človek získava tým radným stávaním, keď človek je ešte čerstvý, tak proste je to radosť robiť a nabíjam sa tou pozitívnou energiou. Takže pre to, aké je obdobie, tak vždycky si sa prispôsobím tej práci. Napríklad teraz v tých zimných mesiacoch mám takú rozcvičku, to znamená, proste tie stromčeky mladé, hlavne mladé, potrebujú, aby boli prekyperené, čiže rilujem tak plitko, pripravujem ich, potom samozrejme udržiavam, ak sú nejaké mrazy, tak použijem nejakú čečinu teraz, aby nevymrzli tie korienky, čiže tak ako dieťa do tých 7 rokov je potrebné o tie stromčeky sa starať, čiže nie len raz, dvakrát do roka, ale pripraviť im tak podmienky do života, aby potom v tom ďalšom období mali tú energiu a silu a kondíciu prinášať úrodu pre nás. Teda ty si ten človek, ktorý sa neriadi hodinkami, ale riadi sa slnkom a podľa toho prichádza do záhrady a robí to, čo práve tá záhrada potrebuje. Ja som presne tak ako ten strom, čiže ako stromočlovek, tak by som to nazval. Aj tie stromy v tom nečase, novembrovom, decembrovom, januárom stoja na tých záhradkách, čiže to prekonávajú. Aj my, keď chceme k ním prísť, tak takisto prichádzajme k ním a máme lepší prehľad o tých stromoch teraz. Lepšie je vidieť však. Lepšie je vidieť, lebo nie je tam listie. Tak to, čo sme nestihli tým rezom urobiť počas vegetácie, tak veľmi dobre vidíme, ktoré konáriky sa tam krížujú, kde je mučnatka, kde je glejotok, kde sú nekrotické choroby a tie môžeme odstrániť v tomto období, pokiaľ nie sú mrazy. Vidíš, a ja som si myslela, že záhradkári majú v tom novembri ešte nie, ale v decembri, v januári, že majú taký väčší kľud, ale vyzerá, že ty si tú prácu v tej záhrade vždy nájdeš. Tak je to pravda, pretože od malička, čiže od tých 15 rokov, vždycky ten december, január sme vrúbľovali, to je taká možnosť, že pre niektorých novinka, čiže zabezpečíme si podpníky kvalitné, či už tu jabloňové, hruškové, slivkové, meruzálka zlatá pre rýbezle a egreše, a práve v tom zimnom období ja štepím. Čiže to je spojkovací rez, keď je podpník a je vrúbel rovnako hrubý. Naštepíme tie odrody a potom po Slovensku vysádzávame tie naštepené obľúbené odrody tak, aby z nich mali naši záhradkári radosť. Ale tá novinka je v tom, že nevysádzame ich potom až v marci a apríli, ale keď je takéto počasie ako dneska, tak hneď ich môžeme tie naštepené podpníky vysadiť aj v týchto zimných mesiacoch, to znamená december, január vonku. A mňa to tak proste veľmi motivuje, lebo ten naštepený vrúbel s podpníkom začne vegetovať až v marci, v apríli.
ale on nevymrzne, takže to je niečo fantastické, lebo tie horúčavy, keď my vrublujeme alebo očkujeme v tých letných mesiacoch, keď sú tie teploty vysoké, tá ujateľnosť je nižšia, takže nech sa naši záhradkári neboja vrubľovať teraz v decembri, v januári. Edko, ty máš veľa takých rôznych tém, ktoré robíš trošku inak ako väčšina záhradkárov a celoživotnými svojimi skúsenosťami si dospel možno aj k nejakým novinkám. Dnešná téma teda bude práce v záhrade. Pôjdeme od januára až po december a bude to podľa toho, ako inžinier Eduard Jakubek pracuje v záhrade, porozpráva nám o tom a myslím si, že nás veľa naučí. Medzi nami záhradkármi. Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi. Mojím dnešným hosťom je inžinier Eduard Jakubek, predseda Slovenského zväzu záhradkárov, ale veľmi skúsený človek, ktorý sa celoživotne venuje vzdelávaniu ľudí. Som veľmi rada, Edko, že si tu a teším sa. A dohodli sme sa, že pôjdeme podľa prác, ktoré robíš ty v záhrade, ale pôjdeme podľa mesiacov, podľa kalendárnych. Takže máme január. Čo robíš ty v záhrade? Čo je dôležité, aby robili naši posluchači? V prvom rade, aby nesedeli doma. To znamená to vrubľovanie. To znamená zabezpečiť si kvalitné a obľúbené odrody. Jablk, hrušiek, sliviek. Ako to robíš prakticky? Prakticky to robím tak, že základ je, aby sme od novembra do februára si narezali tie vrúble. To sú tie jednoročné výhonky, ktoré vyrastli v tomto roku. A vedeli ich správne uložiť. To je ako? Niekedy som ich dával do pivnic, tam sa vám svrkňu, keď nemáte dobrú pivnicu. Je suchá, narašia, čiže najlepšie je ich uložiť a zakopať do zeme. Voľne v záhrade. Voľne, na zatenené miesto v záhradke, tak jednou polovicou do zeme. A tam nám vydržia tieto vrúble až do apríla, až mája. Čiže ja ich zakopem, nie ležato, ale normálne ako takto 2/3 idú do pôdy, alebo 1/3 polovicou. A to, čo je nad zemou, to používam na vrúbľovanie práve v tých mesiacoch január, február. Čiže nevyťahujem tie jednotlivé vrúbliky. To, čo je v zemi, použijem na štepenie v mesiacoch apríl, máj. Čiže je to zabezpečená pevnosť tých vrúblov, pretože akonáhle my si zoberieme ten vrúbel neskoro, to znamená v mesiacoch márec, apríl, už tam prúdi miazga a my keď to naštepíme, tak je slabá ujateľnosť, pretože už v tých vrúbloch prúdi život. Takže vždycky doporučujem všetkým, aby si vrúble rezali tie zimné mesiace, to znamená od novembra do februára, zakopať ich do zeme, kolmo trošku prihrnúť na zatenené miesto v záhradke a tak máme ujateľnosť veľmi vysokú. Takže vrublovať môžeme v januári až vo februári, obidva tieto mesiace. Samozrejme, a pokračujeme potom až do mája. Viem, že teraz sú také roky, že nemáme veľa snehu, ale ak v niektorých regiónoch naozaj nasneží, robíš aj ty to, že zakrývaš stromy pred snehom, prípadne robíš s tým snehom práce, že ich dávaš preč, ak by bol strom zaťažený? To je samozrejme, ako treba striasať, aby sa nám konáre nepolámali, ale sneh je fakticky vlaha, tak ako zrážky. Čiže ja sa teším, keď máme sneh, keď majú stromy zrážky, ale celé to prezimovanie závisí od kondície stromu. A na tú kondíciu, na tú silu tej odrody alebo toho podpníka vplyva celoročná starostlivosť pravidelná. Čiže keď tie stromy majú dobrú kondíciu, tak sa nemusíme obávať, že nám vymrznú. Čiže o tie stromy, o ktoré sa nestaráme, ktoré sú preťažené konárikmi, ktoré majú slabé prirastky, ktoré nemajú kondíciu, tie nám namrzajú. Ale tie stromčeky, ktoré sú upravované tým pravidelným rezom alebo upravovacím rezom, nepotrebujú vedia prekonať tie ani zimy. Nejaké mulčovanie alebo zakrývanie ani mladých stromčekov? Takto, čo sa týka tých mladých stromčekov, to sú ako naše vnúčatá, ako naše deti, tak tie potrebujú väčšiu starostlivosť, ale keď im vytvoríme ten tvár, tie pevné kostrové konáriky, budúce rodiace konáriky, a keď trošku pravidelne príjme počas vegetácie tú pôdu, ich koreňový systém je oveľa silnejší, čiže majú lepšie vlásočnice, dokážu prijímať viacej tých živín, čiže sú opäť v dobrej kondícii
kondícii a pred tými mrazmi je dobre trošku prihrnúť k ním tú pôdu a tie citlivejšie druhy, hej, dobre nejako zakryť, trošku prikryť tú pôdu čečinou. Citlivejšie sú marhule, broskyne? Áno, tie citlivejšie sú hlavne tie broskyne, marhule a ostatné prikryť čečinou. Takže to je ten základ a hlavne chrániť potom ten kmienik pred ohryzom hlavne. To je najväčšie nebezpečenstvo, pretože nielen srnky, nielen zajace, ale hlavne naši miláčikovia, to znamená, či sú to mačky, či sú to proste psíčkovia, radi si trénujú na tých kmienikov svoje pazory. Medzi nami záhradkármi. Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi, rozprávame sa s inžinierom Eduardom Jakubekom o prácach v záhrade podľa kalendárnych mesiacov. Povedali sme si, že v januári a februári vrublujeme, dáme pozor na stromy, hlavne na mladé, ktoré odstránime prebytočný sneh, bodaj by sme ho mali. A dostávame sa do marca. Čo robíme v marci v záhrade? No, ak si stále spomínam na marec, ponáhľaj sa starec. To sa nás ešte netýka. Tak dúfajme, ale už sa prebudza tá príroda. Takže ten marec, tým, že tie teploty sú už rôzne, už často tá vegetácia už raší, už v posledných rokoch stále viac a viac, už je teplo. Áno, takže žiadny odpočinok záhradkárov. Čiže opäť to isté, to znamená, pokračujeme v tom štepení, preštepovaní. Tí, čo nemajú upravené tie stromčeky, tak nech sa ešte dobre pozrú na tie korunky, či tam nie je nadbytok tých kostrových konárikov, výhonkov, pretože to je taká zvláštnosť, prečo ľudia nemajú pravidelnú úrodu. Ak je nadbytok niečoho na strome, to znamená konárikov, proste nadbytočných výhonkov, letorastov, tak stromček chce vyživiť všetko. Chce udržať a práve my chceme mať tie plody. A tie plody sú tak krehké, že potom strom, keď chce žiť, tak musí niečo zhodiť. A práve on nedokáže zhodiť tie konáriky, lebo tie sú pevné, ale zhadzuje nám proste tie kvety a tú úrodu, ktorú očakávame. Takže to je základ, aby na tom strome bolo len toľko tých výhonkov, konárikov, koľko ten strom uniesie aj tých plodov. A v tom marci to vidíme pekne, vidíme ten strom celý, tú kostru. Áno, vidíme a ten strom treba veľmi dobre čítať, to znamená, keď sa pozriem na tie stromy aj staršie, nielen tie mladé, a keď vidím, že oni nemajú tie prírastky, to znamená, tým stromom treba pomôcť, to znamená použiť hĺbší rez, aby dokázal ten strom fungovať. Okrem teda stromov v tom marci, čo robíš v záhrade? Tak v prvom rade... Už vysádzame v marci, nie? Nejaký cesnák, cibulu, samozrejme, keď sme zasadili na jeseň? Ja už to väčšinou vysievam, tie fakticky priesady, ale respektíve tie semienka. Vždycky to bola taká moja vízia, že už až od decembra až do marca, čím skôr dá do pôdy, proste tie semienka, on nevykličia skôr, až keď je teplota. Čiže už máme taký predtermín. Hej, čiže vždy tie semienka vedia vzísť vtedy, keď je vhodná teplota. Takže aj tie priesady zelenín, čiže tie semienka vysievame, potom ich jednotíme. Hlavne v tej ovocnej záhradke sa snažíme, aby sme to, čo sme predtým prekyprili tú pôdu, aby sme ju urovnali. Lebo šetríme zimnou vláhou. To znamená, to plitké riľovanie snažíme sa urovnať a tým zabezpečujeme vlahu okolo toho stromčekov. Čiže opäť pripravíte stromy a pripravíte kríky a všetky tie naše stromčeky tak, aby boli pripravené na vegetáciu. Opýtam sa ťa na nejaké chemické zásahy. Stríkaš stromy? Ja som stále úprimný a ja už posledných 10 rokov nepoužívam žiadne postreky. Predtým som používal 3 tesne pred kvitnutím, nie mesiac, ale tak 5-7 dní a potom po odkvitnutí, že kvitnutie trvá 2-3 týždne. Ale teraz snažím sa tú chemiu úplne odstrániť a použiť mechanické spôsoby, lebo tej chemii máme všade veľmi veľa a snažím sa používať tak, aby som namiesto tej chemie používal nožnice. Toto je veľká téma, k nej sa ešte vrátime. Medzi nami záhradkármi.
V relácii Medzi nami záhradkármi sa rozprávam s Edom Jakubekom, hovoríme o práce v záhradách a pred pesničkou si začal jednu zaujímavú tému. Povedal si, že nepoužívaš postreky, ale že snažíš sa eliminovať nejaké choroby alebo škodcov nožnicami. Povedz nám k tomu trošku viac. Viditeľné choroby a viditeľných škodcov najviac nás zaťažujú vožky. Ja som sa veľmi trápil, lebo tie vožky vyciciavajú z listov šťavu fakticky a sú pokrútené tie letorasty. Ja som rozmýšľal to len 10 rokov dozadu, že jak ich využiť v prospech toho záhradkára. Jak využiť vožky v prospech záhradkára? To ma zaujíma. No, tak prvou chybou, ktorej som ja dlhé roky veril, že mravec roznáša vajíčka a vožky, čo je úplný nezmysel. Hej? A stále sa to hovorí? No tak čo sa všetko nehovorilo. Ja som to dlhé roky sledoval a veril som tomu asi 30 rokov a teraz som sa nad tým zamyslel, že prečo nie je to tak. Prečo by to robil ten mravec? No, tak ja neviem si predstaviť mravca, ktorý by zo zeme zberal vajíčka a teraz nosili niekde na strom. Čiže musíme poznať, ako prezimuje vožka. A ja myslím, že už všetci, keď nie všetci, ale veľa ľudí už vie z tých našich aktivít, že posledná generácia samičiek nakladie vajíčka na letorast, nie do zeme, aby ich Ferdo mravec nosil teraz hore na strom, alebo nenakladie niekde na telu alebo na nejaký kameň. Čiže ona pripraví tie vajíčka, naniesie tie vajíčka v septembri, je posledná generácia, na tie mladé letorasty, čiže tam sú už tie vajíčka, ktoré my nevidíme, aby ich potom tie larvičky mali tú zdravú výživu. Nikdy vožka nekladie vajíčka na staré drevo, alebo na nejaké, lebo tam tie mladiatka by nemali čo cícať. Čiže mravec ide len za tou medovicou, ktorá vzniká cicaním na tých stromov. Áno, čiže to je sladká šťavička. Áno, čiže neexistuje, že by mravec prenášal vožky alebo vajíčka, tak ďalej. Ja som to dlhé roky tomu veril, ale je to jasné, už aj pre mňa, aj pre ďalších našich poslucháčov a záhradkárov, že fakticky mravec vyjde na ten strom a keď zistí, že nemá tam potravu, čiže tú medovicu, tak ide dole a dá celému stádu vedieť, že tam sa neoplatí ísť, čiže ide na ďalšie stromy. Takže my nerobme na tie kmieniky nejaké chytáky. Tie lepové. V žiadnom prípade to nedoporučujem, pretože ako na ruke, keby sme mali nejaký obväz alebo nejaký vosk alebo niečo iné, tak nám neprúdi tam život v tej ruke alebo v tom kmeni, takže tie lapače poškodzujú kmieniky. Hej? Čiže bez toho, že my sa snažíme, a teraz tú podstatnú vec, ako využiť v prospech záhradkára, tak som začal robiť z nich výluj, to znamená v mesiacoch máj, jún, keď je najväčšia intenzita tých vošiek, ja to striham, takzvaný šitovres, ale nielen na marhuliach, jabloniach, aj na všetkých ovocných stromov. A ja tieto fakticky vožky odstrihnuté o 2/3 na všetkých ovocných druhov dávam do kade s vodou a je to neuveriteľná výživa pre všetky záhradné plodiny. To je tak, ako my používame výluk zo zdravých listov, napríklad rýbezlových, jahodových, čiže je to vynikajúce hnojivo, tam odumnú tie larvičky a je to vynikajúce hnojivo pre všetky rastliny. Teda dáš to do nejakej nádoby s vodou a ako dlho to tam necháš? Doporučujem to tak iba maximálne tých 10 dní, lebo potom to veľmi smrdí, takto, lebo je tam i veľa, ale čím viacej tých vošiek ja mám a strihnem, tým je to lepšie hnojivo. A keď mám nadbytok, to je prekvapenie tiež pre mnohých, začal som to dávať tieto letorasty do kompostov a fakticky robím si kvalitný kompost, pretože tam v tom komposte tie listy zaschnú a oni nemajú tie larvičky čo cicať, čiže nemajú potravu, čiže zahynú aj v komposte. Medzi nami záhradkármi. V relácii Medzi nami záhradkármi sa rozprávame s inžinierom Eduardom Jakubekom. Povedal si nám zaujímavé veci o vožkách. Vidíte, milí posluchači, vôbec sa tých vošiek nemusíte bať, stačí ich jednoducho s nožnicami odstrihnúť v správnych mesiacoch. Hovoril si, že to bude niekedy v... Len máj a jún. Máj a jún. Dvakrát. A ešte si z nich môžete urobiť dobrý výluch. Dáte ich jednoducho do suda, zalejete vodou, necháte približne 10 dní a použijete ako výborné hnojivo. Ďakujeme za túto radu. Povedal si, že dávaš tento výluch, keď ti ostane, aj do kompostu. Povieš nám niečo bližšie, také jednoduché zásady kompostovania? Úplne jednoduché, to znamená dobrý kompost
My sme to stále robili počas celého života, fakticky dá sa urobiť za 2-3 roky. Čiže netreba sa náhliť, že hneď po roku a urýchľovať to. Takže stále tá šírka toho kompostu by nemala byť väčšia, ako ten 1,20 m, 1,5 m. Výška maximálne tak do metra. V niečím ohraničený kompost, alebo necháš iba kopu? Voľne. Nemusia to byť v tých nádobách všelijakých jednoduchým spôsobom, ale základom je ten, že treba to fakticky stále, ako aspoň 2-3 do roka ako prehadzovať. Keď chceme mať kvalitný kompost, tak tam môžeme pridať, okrem týchto organických hnojív, aj rôzne nie úplne choré, to nesmie byť, čiže nie mučnatkou napadnuté, ale torasty, alebo gleotokom, alebo nekrotickými chorobami, ale to, čo máme v záhradke, čiže to je dobre. Základ je prehadzovanie. Je dobre aspoň 2-krát prihodiť trošku aj vápno, to nám dezinfikuje. Čiže takým prehadzovaním my sme vždycky mali jednoročný, dvojročný, trojročný a štvorročný kompost a čím dlhšie sme ho udržiavali, tým bol kvalitnejší. A potom ten kompost, proste to je fantázia pre všetky, nielen ovocné druhy, pre zeleniny a tak ďalej. Čiže toto si naši záhradkári môžu urobiť svojpomocne, nepoužívať napadnuté listie tými nešťastnými chorobami, to znamená šárkou, gleotoku, čo som už spomínal, nekrotickými chorobami, vírusovými chorobami, čiže použiť to, čo máme v záhradke, a potom premiešaní so zeminou, samozrejme, používať hlavne v tých jesenných mesiacoch na prihnojovanie, samozrejme aj zeleniny, aj ovocných stromčekov. Čiže ani tie komposty a organické hnojiva nemôžeme prehnojiť tie stromčeky. Áno, lebo je to prirodzená vec. Je to prirodzené, čiže i tam treba byť opatrný, čiže keď my prihnojíme raz za 3-4 roky organickým hnojivom alebo kompostom, to patrí tam, podstata je tá, že nesmieme vtedy použiť vápno. Bo to sa neznáša. Čiže vápno sa neznáša s organickými hnojivami. Čiže v rokoch nehnojenia organickými hnojivami vtedy je dobre do pôdy zapracovať raz za 3-4 roky, teda mletý vápenec alebo iné vápno, ale opäť len v miere, pretože moje skúsenosti sú veľmi bohaté s tým, že niekto si myslel, že čím viacej tých lopat dá k tým kríkom, je to opačne. Čiže ja som už toľko zažil proste spálených vápnom kríkov, rýbezly, egrešov, stromčekov, pretože potom tie zrážky dá spôsobiť toho, že nadbytok fakticky toho vápnika alebo aj iných hnojí spôsobuje, že nám stromčeky zahynú. Čiže aj s týmto treba všetko musí byť zmierov ako sol. Nemôžeme do tej polievky dať viacej slepačej tej soli. Okrem tých nápadnutých častí rastlín nejakými chorobami je niečo, čo určite do kompostu nepatrí? Tak ja by som vylúčil do kompostu všetky tie hniloby, čo bohužiaľ aj tie jablka, aj tie zemiaky, aj napadnuté proste tými moniliózami dávame. Fakticky každá monilióza, každá tá choroba rozširuje tú moniliózu, lebo nezlikvidujeme ju v tom komposte. Čiže vyhýbajme sa tým, hlavne pri orechov a tým černiam. Orechové listy sú v poriadku? Tak ja by som ich veľmi nepoužíval, aj keď to všetci tam sípu do tohto, lebo tam je to mycelium veľmi silné. To nie je len vrtivka orechová a obaľov. Je to komplex tých chorôb, je tam čerň orechová, je tam antraknoza, čiže ja by som sa tých hubových chorôb radšej vyhol kompostovaniu, lebo ani vápno, ani ďalšie prevrstvovanie tomu nepomôže, čiže dávať len to, čo je zdravšie, tak jednoducho povedané. Takže zahrnuli sme kompostovanie do týchto už skoro máj-jún, skoro letných mesiacov. Čo je dôležité v týchto mesiacoch? Na čo nezabudnúť v záhrade? No, určite máj a jún, či sú tam vôžky na tých letorastov, všetky ovocné druhy, všetky, je potrebné zakracovať nie o 1/3, o 2/3. Či majú vôžky, či nemajú vôžky, ale tie letorasty, ktoré chceme ponechať. A to robíme dvakrát. A opäť vždycky sa treba pýtať, prečo až dvakrát a pri všetkých druhov, lebo zatiaľ sme to robili len pri tých marhuliach a jabloniach, ktoré robia na konci. Čiže jednoducho povedané preto, lebo ak my neskratíme v máji, v júni tie letorasty, tak do konca roka budú mať dĺžku aj 1,5 m, aj 2 metre. A potom vyholujú nám tie konáriky. Takže všetko musíme zakratiť. Poskratiť. Medzi nami záhradkármi.
Rozprávam sa s inžinierom Edkom Jakubekom, šéfom Slovenského zväzu záhradkárov, ale veľmi skúseným záhradkárom hlavne, o prácach v záhrade. Sme v lete. V letných mesiacoch mám pocit, že je najhoršie to všetko, alebo najťažšie všetko upolievať. Máš nejaké finty pre nás, ako si to uľahčiť? Najväčšie problémy máme ja, aj všetci ľudia, pretože z nás sa vyparuje tiež voda, lebo tá príroda si z nás berie, čiže sa potíme, nemôžeme spávať, to je najhoršie. Takisto to trpia všetky rastliny, celá rastlinná živočíšna sféra, takže tu sme to najdôležitejšie, pretože ak nemáme dostatok vlahy v pôde, tak stromy si pomáhajú. Hej. A ako? To znamená, že zhazujú nám tie plody. Hej. Listy sa svrkávajú, strom nerastie. Práve je najdôležitejší v tých letných horúčavách práve pitný režim, ako aj pre človeka, tak aj pre tie rastlinky. To znamená, snažme sa okolo tých stromov, kríkov, zeleniny a všetkých pestovaných udržať tú vlahu. To znamená, základom je, ak tu máme nejaký ten ker, prekýprovať tú pôdu. To je základ. Pretože keď tu budeme mať betón a presúšok, tak to ten strom... Alebo iné rastliny. Žiadne iné rastliny tam netreba mať. Iba čisto. Iba prekýprovať a nedoporučujem nič, lebo je tá iná rastlinka, to je jedno, či budú fajerušky, alebo čo, že budú odpudzovať niečo, ale tiež berie vlahu tým rastlinám. Čiže udržovať kýpru a hlavne to, čo naši otcovia a dedovia stále vedeli robiť, kosiť vedeli vždycky, za rána, za rosy, najlepšie sa kosí a tú pokosenú trávu dávať okolo týchto stromčekov, kríkov, mulčovať. Nedoporučujem mulčovať proste fóliou a inými proste látkami. Neprirodzenými vecami. Ja tú fóliu vám poviem tak, ja som aj ďateľnú pestoval niekedy pod fóliou, jahody a všetko možné. Tá zem pod fóliou aj okrasné dreviny najviac trpí, čiže v žiadnom prípade. Čiže normálnu prekýprenú pôdu a pokosenú trávu. Ale nie tú trávu, ktorú máme po tých kosačkách, že máme tam samú mučnátku, ale najlepšie tá ručná kosa, čo už teraz je to, by som povedal, chcieť od ľudí, ktorí aby kosili, to je, ja rád kosím, ale aj tú pôdu ináč a trávu pokosenú, ktorú máme, tak nejako rozhrnúť a mulčovať, čiže seno, stružliny a iný, tá udrží tú vlahu, ale nielen tých 5 cm, ale aspoň 30 cm a potom tá štruktúra prakticky tej pôdy je oveľa lepšia, nastúpia tam dážďovky, čiže vedia tu potom trávu, ten humus spracovať a humifikovať a vytvárať humus v pôde. Takže zadržíme vodu tým, že budeme mať okopané okolo stromu a namulčujeme to prírodnými materiálmi. Áno, nie kamienkami, určite nie kameňami. Hej. Tie kamene väčšinou skôr zohrejú to okolie tej rastliny. Ani fólia, ale skutočne ten organický materiál, čo máme, stružliny, pokosenú trávu, aj drť môže byť. Hej, a udržovať tu tak, aby tam bola drobnorudkovitá štruktúra. A v týchto horúcich mesiacoch to sú práve tie mesiace, kedy najviac oceníme tú korunu toho stromu. No opäť pomôžeme tej korune, lebo my chceme mať ovocie. Každý. A ten strom nestačí udržať tie konáriky, opäť zhadzuje nám tie plody. Respektíve sú maličké, takže tam je potrebná aj prebierka samozrejme tých plodov, aj odstranie tých letrastov, takže tým upravovacím rezom snažíme sa aj tie konáriky, ktoré zaťažujú strom, odstrániť aj v letných mesiacoch. Medzi nami záhradkármi. S inžinierom Eduardom Jakubekom sa rozprávame o prácach v záhrade a dostali sme sa už do toho jesenného obdobia. Edo je odborník hlavne na ovocné stromy, takže poďme si povedať možno trošku k nejakej výsadbe alebo nejakému rezu práve v tomto jesennom období. Tak jesenné mesiace končia koncovkou ber, čiže zberáme samozrejme toto, čo sa nám urodilo, jablčka a všetko ostatné hrušky, ovocie, ale venujeme sa aj príprave na výsadbu. Že veľmi si dobre treba premyslieť, akú odrodu, aký druh, čo sa darí v tých podmienkach. Čiže základ je príprava
pôdy na vysadbu. To znamená, je potrebné vykopať nie veľmi hlboké jamy, jak sme niekedy kopali. Áno, aj tu sa ten trend v posledných rokoch hovorí o tom, že nie tie obrovské, ale nie, že už vieme... Určite nie, lebo meter krát meter, jak sme niekedy kopali, potom zababčí ten koreňový systém, že nedokážu tie vasočie preraziť tú kamenistú pôdu a tak ďalej, čiže radšej ísť pličie, tých 50 cm, 60 a radšej širšie. Aby si podľa toho, že koľko chlap má na tej kondícii, aby tá koreňová sústava fakticky mohla pokojne rásť a aby nebola ako v črepníku. Toto je veľmi dôležité a hlavne tým prekýprením a vykopaním tej jamy sa snažíme prevzdušniť tú pôdu. Nikdy nedávajme po nejakých odumretých kvostkovinách alebo jadrovinách na to isté miesto, opäť ten istý druh, ale snažíme sa vymeniť tú pôdu. A ako vymeniť? Tak nebudeme zháňať niekde v reťazcoch a kupovať rašelinu, lebo to by bola najväčšia chyba, lebo v tej rašeline sú samé molice, to nám vycicajú. Ale nájsť si niekde v záhradke, kde sme pestovali zemiaky alebo inú zeleninu a s furikom jednoducho vymeniť tú pôdu, keď chceme ten stromček mať na tom istom mieste, kde sme mali predtým. A máme aj ten kompost svoj. Aj ten kompost, áno. Čiže ja som zásadne proti rašeline, vždycky proti rašeline. Ináč čučoriedky potrebujú tú rašelinu, samozrejme, ale súčasne s tou rašelinou, a prečo to zase sa pýtajú na záhradkári, pretože tam, kde je rašelina, sú molice, to sú tie biele mušky. A tie nám vycicajú všetky korienky. Čiže nielen... To je pravidlo, kde je rašelina, tam sú vždy. Dobrá pôda, tam sú vždy. Tam potom treba tú chémiu, čiže dá sa tá molica zlikvidovať, aj tie roztočia, ale oni nám vyciciavajú, to sú ako vôžky, tie molice, tie biele mušky. Nielen povrchovú časť, ale práve sú ukryté v tej rašeline. A normálne to sú tisícky stromčekov, ktoré ovocných a nielen okrasných, ktoré sú úplne vycicané, čiže ostane len holý kmeník. Takže na to pozor. Keď už tú rašelinu použijeme, musíme počítať s dezinfekciou. Tam musí ísť nielen mydlová voda, ako taká, ktorá je taká priateľná, ale aj tie tvrdšie insekticídy, lebo nám to vycicajú. Takže použijeme ten humus. Tam už menej idú, aj keď na to sú zvyknutí, ale normálne je dať len a len ornicu. To je istota. Lebo tam je tvrdšia pôda, ornica, drobnorodkovita, takže je tam tých menej tých molic a iných prirodzených škodcov, ktoré sa chcú ukryť, aj sa im lepšie rozmnožuje v tej rašeline. Takže to je prvý základ. Pripraviť sa na výsadbu, to znamená vybrať sa toho odrodu a hlavne vedieť, ako vysadiť ten stromček. Ako? Jednoducho. Koreňom do zeme. To samozrejme, ale najväčší problém je tá palička, ktorú ja veľmi doporučujem a všetky tie... Opora. Nemyslím teraz oporu, ale zo stromčeka robím paličku. Aha, už viem. Aj opora. Toho sa ľudia boja. Ja som mal predtým veľký strach, lebo ak z tej ovocnej škôlky dostaneme ten stromček, každý pozerá na tú korunku. Áno, chce to mať už čo najdlhšie. A ešte som nevidel jednu ovocnú škôlku, ani nikdy nebude, že by všetky korienky, kde bol ten stromček, že by im vyoral ten traktor, alebo ste vykopali. A teraz tá koreňová sústava nestačí vyživovať tú nadzemnú časť. Čiže ja zo všetkých ovocných stromov, všetkých, skutočne posledných 15 rokov, čo predtým som nerobil, urobím rez na paličku, čiže na kolík vo výške 80-100 cm. Všetne tu v Bratislave, všetne v Prešove a všetkých miestach. A tie stromčeky sú nádherné, čiže na tej paličke vo výške potom ja fakticky v tom nasledujúcom roku v tej vrchnej časti si ponechám rovnomerne rozložené tie pečeckonáriky, ostatné odstraňujem a ten stromček vám tak perfektne zakorení, že predbehne všetky stromčeky, ktoré neboli takto skrátené. To sú tie skúsenosti. Medzi nami záhradkármi. Počúvate reláciu Medzi nami záhradkármi, rozprávame sa s inžinierom Eduardom Jakubekom o prácach v záhrade a v predchádzajúcom vstupe sme skončili pri výsadbe stromčeka. Povedal si, že je veľmi dôležité ostrihať ten strom na paličku. Ja som to videla na výstavách, kde si ukazoval ľuďom, ako majú ten strom orezať, ak sa chytali za hlavy, lebo naozaj, milí posluchači, Edko im nechal iba paličku z toho stromu. Je tak? No to sú šoky. Dokonca si spomínam príbeh, že jedna pani v Prešove, ale aj inde, mala 2 broskyne. A hovorí, pani Jakubek, a bola už nazlostená na mňa.
tú druhú broskyňu vám nedám. A predstavte si, že po roku prišla a hovorím, pani Jakubek, ja som nepoznal tú pani a veľa ľudí, hej. Tu, čo ste mi tak skantreli na tú palicu, to je krásna. A tu, čo som vám nedala, tam mi zahynula. Takže mala mi dať tá pani aj tú druhú broskyňu skrátiť. Takže ja sa tomu teším a opäť má to veľkú príčinu, lebo prakticky tie stromčeky ľudia si kupujú nielen v tom zimnom období, ale hlavne na tých výstavách, hej, či to je Gardenia v Nitre, či to je záhradka Trenčín, čiže už pomaly tie stromčeky kvitnú. Takže to je jedna príčina, ale teraz treba aj korienky skrátiť. Hej. Základ je tu urobiť tú paličku samozrejme a poskracovať korienky, nám dať na 1-2 dní do tej vody, aby sa spamätali tie korienky, ktoré už schnú. Apríli už schnú na Gardenie. Apríli už je horúce. Áno. No tak ja vždy preto doporučujem jesenné vysadby, ale jarné sa dajú, ale nám ide o to, aby sa ten stromček zachránil. A opäť po vysadbe dobre zaliať aspoň 10 litre vody ku stromčeku. Keď to vsiakne, prihrnúť tou ornicou, aby sa nevyparovala tá voda. Opäť použiť mulčovanie a samozrejme aj ten kolíček ku tej paličke chrániť. Aj to pletivo tam dať kvôli tým našim miláčikom, že proste mačka, pes, zajazd nám to môže poškodiť a venovať tomu pozornosť, keď sú horúčaví, tak samozrejme raz za 2-3 týždne, okrem mulčovania to aj... To je pri tej jarnej vysadbe. Áno, ale to isté, aj keď jesennú vysadbu, takisto to robím, tú paličku, aj v jeseni. Áno, myslela som to polievanie. To polievanie aj v jeseni je veľmi dôležité, lebo napríklad ja som dneska stále, keď som v Bratislave okopával na Svrče, tam je sucho. Nahrávame túto reláciu koncom novembra. Áno, tak je to sucho, ja som to okopával fakticky všetky tých 100 stromčekov, chyba tam vláha, takže aj tie stromčeky, ktoré sú voľne, nie sú v týchto, čo sú aj dvojročné, trojročné, keď sú veľmi pekne, je potrebné použiť závlahu a veľmi doporučujem okrem tých kompostov použiť aj tie hnojiva, ktoré ľudia už veľmi dobre poznajú, čiže ten Symbiom značky, toto mykorizné huby, čiže to neuveriteľná, by som povedal, ako transport, proste a ujateľnosť tých koreňových vasočníc, čiže tie živiny sa lepšie prijímajú, keď tam dáme to hnojivo a opäť dobre rastú. Takže doporučujem každému, že by tam zapracovali namiesto tých klasických hnojív tie mykorizné huby, ktoré sú prirodzené. Vedeli by sme sa, Edko, s tebou o týchto prácach a o tom všetkom. Mám veľa otázok, ktoré by som sa ťa ešte opýtala, ale už sme naozaj na konci dnešnej relácie. Prosím ťa, povedz nám, myslím si, že posluchači by chceli vedieť, kde sa s tebou môžu stretnúť, ako sa na teba nakontaktovať. Viem, že ty chodíš po Slovensku, či sú to Košice, Banská Bystrica, Bratislavy, učíš na vysokých školách, na Technickej univerzite, ale máš tie svoje, ako si mi hovoril pred natáčaním, ihriska. To sú vlastne miesta, kde ľudia môžu prísť bezplatne, netreba sa registrovať, môžu tam rovno prísť a môžu sa učiť. Áno, ja som... Povedz nám o tých ihriskách trošku. Stále chcel pomáhať tým stromčekom, to znamená, po celom Slovensku máme vysadené asi 20 takýchto ploch. Tu v Bratislave, kde teraz sme, je to Havličko, kde máme sídlo, to je také 7-ročné, menšie ihrisko, to je iba tak 4-5 árov, ale v Karlovej Vsi na Svrčej u včelárov tam je nádherná plocha. Áno, to je sa robila teraz pred 3 rokmi. Takisto v Bystrici, čiže je to vždycky minimálne raz za mesiac. V Bratislave je to 2-krát do mesiaca. A tí naši záhradkári, aj nezáhradkári, nie je to stavené len na záhradkárov, si môžu proste nielen cez naše médiá, ale hlavne na našich webových stránkach, ktoré máme, hej, www.záhradkári.prešov.sk, www.zväzzáhradkárov.sk, tam sú stále stanovené termíny, netreba sa hlásiť, netreba dávať žiadne vstupné, hej, treba len prísť, no a proste tešiť sa z toho, že za tie 2 hodinky, hej, proste snažím sa tým ľuďom tou praktickou formou každý mesiac, aj v tých iných mesiacoch dá to, čo sa nedá nikde kúpiť. Takže toto je taká... A prečo je to ihrisko? Lebo ja som niekedy športoval, aj teraz stále športujem, lebo mám motiku, rýl a pilku, takže to je šport. Hej. Ten záhradkár, aj nezáhradkár potrebuje prísť na to isté miesto.
čiže na miesto činu. Aby videl tie veci, ako sa vyvíjajú v čase. Čiže ja keď urobím to 1 mesiac, tak a ďalšie školenie je opäť v tom termíne, takže ten záhradkár vidí, čo ja s tým stromčekom urobím. A ja sa najviac teším, že keď raz urobím tú zmenu na tých stromčekov, to neplatí len pre mladé, ale aj pre staršie stromy, čiže zmadzovací rez, presvetľovací rez. Potom sa snažím počas tých 6 mesiacov len upravovať tie letorasty počas celého roka. Edko, ďakujem ti veľmi pekne. Ďakujem, že si prišiel medzi nás záhradkárov. Dúfam, že to nebolo posledný krát. Ja dúfam, že nie. Všetko závisí od zdravia a od pohody, lebo to je výborná pohoda, taká energia pozitívna, takže určite. To som rada. Vám, milí poslucháči, ďakujem, že ste nás dnes počúvali. Počúvať nás môžete každú sobotu o 10:00 alebo v premiére vo štvrtok o 18:00. Ak budete mať čas, kliknite si na náš web, kde uvidíte, s kým rozhovory ďalšie pripravujeme a môžete nám napísať, koho by ste u nás radi počuli alebo čo by ste sa chceli dozvedieť. Od mikrofónu sa s vami lúči Alena Kličová. Buďte zdraví a nech sa vám darí. Medzi nami záhradkármi.